Dobrý deň, vítame vás pri predstavení zaujímavej novinky. Tentoraz máme telefón, ktorý sa volá Samsung Galaxy A5, ale podstatná vec je 2017. Takže 2017. Verzia. Mali sme aj 2016, Mišo? Mali sme aj tie staršie verzie. Ahojte. Veľmi sa mi páčia teda tieto dve verzie. Treba povedať, že sú dve, teda A3 a A5. A A5. My máme A5-ky. Máme ich v dvoch farbách. Korálovo-modrá, myslím si, že tak ju marketingoví experti nazvali. A zlatá. Alebo nejaká piesočná zlatá, takže super názvy. Mne sa páči na prvý pohľad to, že reproduktor je v tomto prípade vytiahnutý sem. To znamená, keď človek si prezerá nejaké YouTubeové video, trebárs, tak obyčajne drží takto ten telefón a potom zakrýva reproduktor normálne, ktorý býva umiestnený niekde na bokoch. Takže za to sa to dostalo do tejto časti, to znamená na túto vrchnú časť. Mišo, ty ako vidíš? Ty si testoval tieto telefóny? Čo fotoaparáty napríklad? No, fotoaparáty sú dosť dobre použiteľné. Toto je normálne telefón. Tá Ačková séria je známa tým, že to je taký absolútne perfektný stred. Kto nechce dať peniaze za S7, tak si kupuje A5. A dá sa to použiť. Dokonca výrobca spravil to, že dal 16 megový fotoaparát sem dozadu a dal aj potom dopredu. Vpredu je teda s pevným zaostrovaním, ale vzadu je naozaj klasická automatika. Čo sa týka toho reproduktoru, čo si hovoril, tak je to veľmi dobrá vec a ono je to vidieť asi na každom telefóne, keď výrobcovia dajú ten reproduktor dole, tak vlastne ako náhle pozeráš nejaké YouTubeové video alebo hráš hry, tak automaticky si ho stíšiš tým, že si ho chytíš. Takže toto bol celkom dobrý nápad. No a pri tej dĺžke telefónu, keď aj niečo sledujeme napriamo, tak si ho nezakrývame. Vlastne nám nedočiahneme, takže toto je super. Ďalšia zmena, USB-C. Takže USB-C port, symetrický, môžem to dávať z obidvoch strán. Ja tu mám Samsung Galaxy S7 Edge, ty máš, myslím, že plochú verziu. Ja mám plochu. Keby si to mohol ukázať, lebo ono sa to troška podobá. Hej. To treba priznať. Podobá sa to, ale toto máme. Poslepiačky, keď aj na omak je tam rozdiel. Tá S7 je taká, by som povedal, viac prepracovaná. A je to cítiť ten rozdiel. Videl som aj tie porovnávacie fotky, ktoré si robil medzi S7, fotografie a A5, 2017 je tam rozdiel. Je to na prvý pohľad poznáš, ale tie fotky nie sú vyslovene zle. To sa dá použiť, čiže za tie peniaze určite. Zdalo sa mi, že tam je ďalšia vec, taká dobrá, že môžem, keď fotografujem, tak mám spúšť tak, že môžem pomocou prsta spúšťať fotoaparát. To je celkom dobré, že keď potrebujem niečo odfotiť, tak veľmi jednoducho sa to dá zrealizovať tak, že jednoducho mám spúšť priamo tam, kde to potrebujem, takže keď niečo potrebujem odfotiť, tak len sa dotknem konkrétneho miesta a odfotím. Toto je celkom dobrá vec. Čo sa mne teda páči, že tu výrobca nejde s silou mocou cez hliník. Toto je fakt dobrá vec. Ochranné sklo na prednej strane a ochranné sklo na zadnej. To znamená, že ten telefón veľmi dobre prilne k ruke. No, šmýka sa potom na stole, ale to sa šmýka aj hliníková verzia, takže toto sa mi páčilo. Ďalšia zmena je, že Samsung vylepšil snímač otlačkov. V tej minulej verzii, v tej 2016-kovej, bol taký ešte ten starý, podobne sme ho videli na Note 4, bolo treba tým prstom ťahať. Tu nás stačí prst priložiť, telefón je odomknutý, takže toto je super vec. No a ešte, keď sa na to pozrieme detailne, tak tu nejakým spôsobom nevystupuje objektív z telefónu, to znamená, že je úplne hladký. Keď sa pozrieme na Samsung Galaxy S7 aj Edge, tak v tomto prípade tu nájdete trocha vystúpený ten objektív. To je pravda. To znamená, že takýto rozdiel tu je. A keď sa pozriete aj na to farebné vyhotovenie, Samsung to urobil takým spôsobom, že tieto farby sú také smooth, také ako jemné. A mne sa páči. Ja keby som si mal vybrať, tak si vyberiem tento modrý telefón. To znamená tento telefón, ktorý má takúto zaujímavú farbu. Do tej zlatej by som osobne asi nešiel. Tá modrá vyzerá dobre, ona nie je taká opozeraná, by som povedal. Áno, taká nová. Pekná. Hej, je to dosť dobrý telefón na to, aby sa hromadne ujal. Mne sa napríklad veľmi páčilo to rozhranie. Tu už je použité nové rozhranie a
To je absolútna špička. Ja prirovnávam produkty Samsungu niečo ako keď má Apple iTunes a tu ten celý ekosystém, lebo Samsung na tom naozaj stavia. Má jednak k tomu nejaké príslušenstvo, má špecializované aplikácie S-Health alebo Samsung Cloud. To znamená, že ja napríklad teraz, keď niečo odfotím, ja si to cvaknem, tak ja mám aj na S7 Samsung Cloud. Mne za chvíľu do tej galérie príbudnú fotky, ktoré som urobil tu. To sú také detaily, ale je to celkom dobrá vec. A ďalšia dobrá vec je aj to, že ten telefón dokáže zálohovať. Nepotrebuješ rútovať telefón, nepotrebuješ nič, on ti zálohuje jednak aplikácie, čo je jasné, ale zálohuje aj ich nastavenia, alebo to bol väčšinou problém. To sa nedalo. No a keď sa inštaluje ten telefón na novo, tak potom je to vidno tak, že na tom displeji sa zobrazia všetky ikony, oni sú sivé a hneď ako sa tie aplikácie stiahnu a spravia sa im tie nastavenia, tak potom sa dostanú tú farbu. Takže to sú také detaily proste a mne sa toto veľmi páčilo. Samsung má aj takú aplikáciu, ktorá sa myslím, že volá, že Smart Switch a je možné prejsť na tento telefón napríklad zo Samsungu, ale napríklad aj z iOS, čo je celkom ako dobre urobené. Je vodeodolný mimochodom tento telefón? Je odolný. Ono to je vidno aj z konštrukcie, že je odolný. A čo treba teda zase zdôrazniť, tak Samsung pokračuje v tej vodeodolnosti, nezakrýva konektory. A medzi konektormi je aj port na slúchadlá, takže stále tu je. To znamená normálne drôtové pripojenie, najbežnejšie pripojenie na slúchadlá stále zachované. Takže žiadne nejaké veci, že potrebujete bezdrôtové slúchadlá. To všetko máme. No a ja som zvedavý, ako sa umiestnia tieto telefóny v rebríčkoch, napríklad našich operátorov, lebo tá verzia 2016 sa celkom chytala. A3, A5 2016 to bolo medzi top desinou, bolo, myslím si, že skoro vždycky. Takže som zvedavý, že či 2017 nahradí túto verziu a ešte viacej pôjde ďalej. Je ľahké byť bežcom v prípade produktov od Samsungu, lebo myslím si, že tieto telefóny budú mať úspech. Môžeme ešte teda povedať na záver, že čo to má. Technické špecifikácie. Toto je 5,2 palcové verzie. A3 sú 4,7, tam je hlavný rozdiel. Takže 5,2 a 4,7, ale ináč veľký rozdiel medzi A3 a A5. Majú také kozmetické rozdiely. Napríklad tu je 3 GB RAM a 32 GB interného úložiska. Dá sa rozšíriť cez mikrokartu až na 256 GB, čo je perfektná vec. Tuna je 1,9 GHz procesor a vlastne je tu 3000 mAh batéria. Takže to sú asi také hlavné technické parametre. No a displej je samozrejme Full HD. No a Mišo, podstatná vec pre strednú triedu bude cena. Tak mohol by si povedať, čo stojí A3 a A5? No, cena je trošku vyššia, ale je obhajiteľná. V prípade A5, teda to sú tieto telefóny, ktoré tu predstavujeme, je cena 5,2 palcový displej. Full HD, čiže to je 429 eur. A v prípade A3 je to 329 eur. Takže toľko to predstavenie telefónov Samsung Galaxy A5, verzia 2017. V zlatej a modrej farbe a s tým, že sme spomenuli aj model A3. Ďakujem pekne za sledovanie tohto videa a ahojte. Ahojte.